Tak asi najzaujímavejšie bol otlačok trilobitovca z tene, ktorý som našiel v jednej z roklín Belanských Tatier. To asi by mal vidieť odborník a posúdiť, že čo to presne je, ale bolo to super zaujímavé. Leží to ale vo veľmi nedostupnom mieste, takže sa tam ťažko dostať. No potom som z takých ďalších zaujímavých nálezov našiel som lyže v kotlinách pod Kriváňom. Staré lyže, ktoré už boli úplne sprachnivené, nemali hrany, boli to jedny z prvých lyží, zrejme, ktoré sa používali. No podľa mňa do kotliny to nikto nezlyžoval, ale tie lyže mohli spadnúť z vrcholu Kriváňa nejakému lyžiarovi, alebo jedných z prvých skialpinistov, ktorí u nás chodili. Z ďalších nálezov rôzne horolezecké predmety, staré skoby, ktoré sa používali na začiatku 20. storočia, fľaše, ktoré sa tiež používali v 19. a 20. storočí na zanechanie odkazu, že niekto bol na tom a tom vrchole. No a spustu výstroje, aparátov a všelijakých takýchto pomôcok. A ty si čo stratil? No stratil som tiež kadečo. Hlavne horolezecký vercajk, hej. To sa ako môže stať? Tak spadne zo steny. Mal som takého klienta raz, strašne veľa fotil a išli sme Gypsyho feratu na zadných gerlách a po vylezení tých najkrajších miest, najstrmších, tak mu spadol aparát až do doliny a našli sme ho potom už o týždeň, ale nepoužiteľný. Takže takto sa veci stávajú, padá kadečo. Ja si pamätám, že raz takí chalani liezli cyklisticky a im lavina zasypala veci. Aj to sa stáva? No pravda, že voľakedy, keď bolo málo výstroje a bolo ťažko zohnať čakany a ľadovcové skoby, tak na jar sa chodievalo popod steny, popod ľadopády a tam sa nachádzali pekné úlovky a mali sme radosť, že ešte pomerne nové veci, ktoré sa dali použiť. No a ešte ľudia hovoria, že bordel. Na Štítoch, ako to teda z tvojho pohľadu, ty máš hádam všetky, je bordel na Štítoch? Ja si myslím, že nie menej. Voľakedy hodne horolezci jedli konzervy, takže všade boli rybičky alebo iné konzervy alebo džúsy v konzervách. Teraz na tých Štítoch je oveľa väčší poriadok. Aj keď niečo nájdem, čo tam nemá byť, tak to znesiem dole. Takisto aj turistov upozorňujeme, aby nenechávali tieto veci. Ja si myslím, že sa situácia oveľa viac zlepšila.